Vítam vás na tomto videu. Dneska vám ukážem, ako spraviť vnútorný dizajn. No, dáme si deň. Týme set daj. A máme deň. No, ja som si už kúsok spravil. No, môžete si tam hocico kresliť. Môžete sa smalíkov dať. Ja som to do štvorca spravil. Tuto som si také z drevka kúsok schody spravil. No, ukážem vás na tento obložníku. No, ja som si už vybral. Idem si brať farby. Dám si silnú modrú, povedzme sivú. Dáme si takto, aby to bolo rýchlejšie. A pokúsim sa na to zmenšovať. Teraz modrú použijeme a takto na každé jedno dáme a sa nám to takto znova zmení. Kúsok. Použijeme potom sivú a znova to isté spravíme, až kým nám to celé nezaplní. No, znova modrú a to isté robím až, ale ak vidíte, zmenšuje sa mi stále ten kruh. Čím ďalej menší, znova sivú, až je úplne, tu som sa kúsok pomýlil, až je úplne maličký. Tu modrú asi kúsok vystúpim a hneď sivú a máme to hotové. No, teraz sa tuto pozrieme na túto strechu, som v minulej časti zabudol, no tu som kúsok aj vynechal. No, na druhej strane som to spravil, také isté spravím na tejto, teraz vám to ukážem. Dáme si silno, strednú, bielu, a farbnú sa použijem. Áno. Dáme si najskôr tú silnú po bokoch. To je veľmi ľahké. A zde budeme po jednom robiť. Zde budeme po jednom dávať, až kým sa nám to nezmenší. Teraz môžeme bielšiu dať. Teraz tú takú inšiu farbu dáme a do stredu takú zelenú bielu. No, toto sa mi kus asi zničilo, nevadí, len čiernu blnu, aj tak na spodok budem potrebovať. No, dám si kúsok nápoja, aby som videl. No, ideme spraviť knižnicu. Ja to rozdelím na dve časti. Takto, až po vrch som si vybral túto hnedú zvlnu, lebo som vôbec hnedol aj to koberce hlavne, tak som si spravil aj toto. Tak rozdelil, no. Na knižnicu budeme potrebovať knihy. Zoberieme knihy a je to toto. A jednoducho takto oprieme všade knihy. Môžeme začať, budeme mať svetlo dosť. Čo je pavúk? No a na túto stranu som zabudol celkom. No a teraz dáme toto ako svetlo. Máme pekné svetlo. No. Teraz by sme si mohli spraviť kuchynku. Takže na to môžem použiť stôl, ako stolík akože. Tu si môže aj nejaké knihy na vrchu. Čo môžeme
Samozrejme pod nejaký pec. Stolík môžeme nejaký. Z tohto spravíme umývadlo, ale ešte to. Toto vodu máme. Tak, samozrejme do toho. Tu si spravím nejaké umývadlo. No, ja som to pomýlil. No, povedzme celkom ako tak. Tu dám pec. Tu môže byť ten stolík. Čo som chcel. Tuto na vrch dám knihy, akože tam môže byť niečo. A tu dám stolík. Nejaký taký, počkaj. To môže byť ako niečo na tom stolíku. Nejaký obrúzok. Ja ešte chcem. Tam môžem dať povedzme nejakú rastlinu. Máme povedzme toto. Čo ja viem, tulipán. Čakaj, ja som umýl niečo. Ja som musel asi kúsok pomýl. Pomýl kvetináč. Tulipánom, no. Tu si spravíme asi taký... Tu si spravíme tiež stoly. A dáme tam ešte jeden sporák. Tu dokončíme stoly. A môže sa variť ešte niečo som zabudol. Ale... No, tuto skoro tak sa nehodí. Tak to kúsok vymeníme. Tá pec bude lepšie tu. Môžu byť dve, lepšie varenie. A tak tam dáme tento stolík. To byť. Dáme knižky. No a teraz dáme to svetlo. Na každom aby svietilo všade, ale vy si môžete podľa seba. Takto som si spravil kuchynku. Ešte tam do toho boku si dám sklad. No tu si to musím rozdeliť. Ja to robím touto vlnočiernou. Vy si môžete podľa seba ako chcete. Tu si spravím takú pohovku. Takže na to potrebujem nejaké drevo. Povedzme svetlo si nejaké tam môžem dať. Dám si toto. A nejaké stoly. Dám teraz tieto. Môžem potom upraviť. Máme výhodu, lebo cez to drevo presvietí, takže kľudne si môžete dať takto. A nezničí sa to, lebo cez to a nezaslo nič. No, a nič nezaslo. Ako vidíte, je to ľahké. Pozrite, a povedzme, aby to nebolo také stvané, tak tam dáme nejaké obrazy, môžeme. A to takto teraz. Povedzme, môže byť aj takýto. Také menší by sa hodilo. To bude také mohlo byť, toto to asi nebude dobre. Môžem tak, čakaj. Tak. Nie, tak. No, vezme to aj takto. No, to nechám tak a tuto si spravím spálňu. Na spálňu budem potrebovať posteľ a nočný stolík. Je to posteľ ľahké. A tejto to spravím kúštičok inak. Ale princíp je ten istý. A tu nedám svetlo. No, na tejto samozrejme som ešte mohol tu môže nejaké navrch povedzme obrazy dať. No, nechať, keď sa nedá iný.
na druhej strane sa mi teoreticky nič nedám, lebo tam má sklo. A ideme na, povedzme, druhé podlažie. No, ja som si ešte padláž nespravil, tak si zoberiem drevo. A rýchlo to dokončím a na chvíľku to kus strihnem. No, vítam vás opäť a tu ako vidíte spravil. No, idem na túto stranu spraviť taký menší gauč. Takže tuto si môžeme spraviť povedzme nejaký taký stromček si tam menší dám. Tu dám k tomu svetlo, spravím, aby to bolo také rýchlejšie. Tomu dám blízko svetlo. Tak, to mi tu nevyšlo. No. Hneď si zoberieme čo potrebujem. Tak. Zoberiem si na to toto a nejakú voľnú ako na boky. Teoreticky ja si zoberiem hneď sivu. Celkom pekný gauč, do stredu som si spravil, môžete tam dať teoreticky oheň, by to krásne bolo, ale ja tam oheň nemôžem dať, lebo teoreticky ja tam oheň nemôžem dať, lebo to je celé stane z vlny a tým pádom by mi to vyhorelo, takže nemusíte dávať oheň, ale ja tam povedzme dám vodu. Tu si spravím takú menšiu, povedzme, takú skrinku, kde budem odkladať veci. Tak. Čakaj na toto. No. Celkom by to aj bolo. Do stredu samozrejme môže nejaké obrazy dať. No a tam dáme naspäť. No, môže to byť takto, do tomto boku to tiež spravíme, čo je na... No, to som si drevo odstranil. No. Ešte mi šíbam. Svetlo by sme celkom mali, ešte semka je. No, semka je, tomu to kus nevyšlo, nevadí. Spravím kúsok inak. A vlastne môže to posunúť. Ten nebolo vidno. Teoreticky posunúť by som to mohol, ale... Dobre, posuniem to. No, tak celkom by to ešte... Môže to aj byť. Strecha je. Podľa mňa to môže byť. Celkom. Na druhom strane som chcel spravíme si také menšie fitko. Nebude také pekné, ale bude to fitko. Na spodu si zoberiem vlnu. Povedzme, že nejakú. Môžem niečo takéto tam dať.
takéto a železa potrebujem. Dúfam, že som všetko spravil. No, zombík. Tí zombíci nemá ich veľmi láske, ale poďte mať ich to musím, no. To som nechcel. Spravíme to tak. A ideme bežať. Toto by sme mohli dať takú časovú váč, len tak myslím, ako to ešte spravím. Čo, pekne to je takto. Spravím ešte jedno. A ešte jedno, aby bežali, mohli aj dvaja bežať. Jednoducho zopakujem to, čo tam bolo. Do spodku mám. No, tu na tejto strane chcem si spraviť. Tu si spravím načinku. Povedzme, neviem, takto. Toto čierna hlina bude dobre skončená. To môže byť ako operka. A niečo takéto si nechám. A budem teraz bielu. A na bielu. Tak. No kus to nevíde. No, až neviditeľno skončí. Tu si dáme boxovačí mech. Povedzme, neviem, aký si dáme. Červený. No, ale v tej posilne nie je nejaká strašná tma, takže kúsček. No, problém to je pri týchto. Takže to staneme takto. Dobre. Sedí to. Takže, toto bude asi tak všetko. Tak. Môžete si popri tomu domu, až sa tak bude chcieť, tak sa môžete niečo vysadiť. Nejaké stromčeky. Povedzme, si tu nejaký strom dáte. Ja to trocha urýchlim. Asi som to nevybral, to je nejaký krík. No, toto je strom. No, dobre, môžete si tam povedzme okolo toho nejaké tulipány, všetko možné poriť okolo toho domu. Tu môžem znova nejaký strom dať. Okolo neho povedzme nejaké. Prosto môžem tiež takto do štvorici dáme. A podľa vás, ako sa ho vyzvojíte. No. A takto to asi tak vypadá, no, už sa s vami učím. Dovidenia.